Cviky na chrbticu. Precvičte si s nami chrbticu pod odborným dohľadom skúsenej rehabilitačnej pracovníčky Kúpeľov Trenčianskej Teplice. Vybrali sme pre vás cviky, ktoré sú zamerané na jednotlivé časti vašej chrbtice. Tieto cviky vám pomôžu natiahnuť skrátené svaly, uvoľnia svaly, ktoré sú často napäté a posilnia svaly, ktoré sú oslabené. Odmenou za vaše cvičenie bude menej bolestivá chrbtica, dobrá kondícia a príjemný pocit zo svojho tela. Nezabúdajte, že cviky sú účinné len ak sa cvičia presne. Preto si zapamätajte, že cviky sa nesmú cvičiť švihom, ale vždy len ťahom. Je dôležité, aby ste dbali na správne dýchanie. Ak budete cvičiť dôsledne a pravidelne, zlepšenie vášho zdravotného stavu pocítite už po niekoľkých cvičeniach. Toto cvičenie nie je vhodné po operáciách chrbtice. Ak pocítite bolesť pri niektorom z cvikov, tak cvik vynechajte alebo sa poradte s vašim lekárom. Cviky na chrbticu v tureckom sede. Tieto cviky sú zamerané na svaly krčnej a hrudnej chrbtice a svaly ramenného pletenca. Sadnite si vzpriamene, spevnite chrbtové a brušné svaly, ruky položte na kolená. V prípade, že nemôžete zaujať túto polohu, stačí, ak nohy mierne pokrčíte v bedrách a kolenách. Takto môžete odcvičiť celú sériu týchto cvikov. Pravú ruku si oprite dlaňou o podložku a pravým sedacím svalom si na ňu sadnite. Ľavou rukou si objímte hlavu cez temeno a prsty priložte na ucho. Nadýchnite sa a pozrite sa smerom hore. Hlava kladie ruke mierny odpor. Vydýchnite a zároveň sa pozrite dole, pričom ruka ťahá hlavu do úklonu. Zotrvajte chvíľu v tejto polohe. Pri tomto cviku ukláňajte hlavu do maximálnej možnej polohy, nie však za hranicu bolesti. Natiahnutie s výdychom robte pomaly, pretože sval na úplné natiahnutie potrebuje čas. Opakujte 6 krát. Teraz si vymente ruky a cvik cvičte aj na druhú stranu 6 krát. Precvičovaním série cvikov v tureckom sede zlepšíte pohyblivosť v daných úsekoch chrbtice, vytiahnete skrátené a posilníte oslabené svaly. Pri ďalšom cviku zostáva pravá ruka fixovaná pod pravým sedacím svalom. Ľavú ruku si položte na záhlavie. Nádych a s výdychom tlačte hlavu do predklonu bradou k hrudnej kosti. Vystriedajte ruky. Nádych a s výdychom tlačte opäť hlavu do predklonu bradou čo najviac k hrudnej kosti. Cvik zacvičte 6 krát. Cvičte len, pokiaľ nepocítite bolesť. Ak pocítite bolesť, zmiernite predklon tak, aby vás cvik nebolel. Toto pravidlo platí pri všetkých cvikoch, ktoré vám predstavíme. Ruky si preložte krížom na plecia. Zodvihnite lakte na úroveň pliec. Nadýchnite sa a zároveň predsunte hlavu dopredu.
Pri výdychu ju zasunte dozadu. Dbajte na harmonické prepojenie dýchania s pohybom. Cvik opakujte 6 krát. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Vzpažte obidve ruky a zároveň sa s nádychom pozrite hore. Pokrčte ruky v lakťoch do tvaru svietnika. Lopatky tlačte k sebe. Predkloňte hlavu a vydýchnite. Hlavu vráťte do základnej polohy. Nádych hore, výdych dole. Cvik zopakujte 6 krát. Predpažte obe ruky a vyťahujte ich pred telom striedavo do všetkých smerov. Do predpaženia vľavo a vpravo, hore až do vzpaženia, do upaženia a opäť do predpaženia. Pohyby obmieniajte. Šikmo dole na jednu stranu, šikmo dole na druhú stranu. Cvičte asi 1 minútu. Upažte obe ruky mierne nad úrovňou pliec. Roztiahnite prsty a otočte jednu dlaň dopredu a druhú dozadu. Hlava je vždy otočená k ruke, ktorej palec smeruje nadol. Plynulo otáčajte hlavou zo strany na stranu a súčasne mente polohu dlaní. Dýchajte voľne a pravidelne. Cvik zacvičte 6 krát.